Prečítam po slovensky. Šiesta elegia, chrbát anjela, fragment. A na dne vecí leží naša záväznosť. Čítaš len to, čo sa črtá tichým okom pomimo objektov a tieňov na rúbe stien a tesne za okrajom slov. Nečujne to spieva, ale čo môže bez následkov splanutia a popálenia zadržať ten spev, čo z toho môže prehotnúť ten v plitko spomalivajúcom zlate bdenia pri tvojich nohách ponorodý lev číre pre vtelenie našej pamäti. Po dlhom objímaní a milovaní, plnom krátkych výkrikov a zlikov, v nehybnom spánku, ležíš na holej plachte zmenenej tichom, neprekryteľných záhybov. Dlaň plná ohňa, ktorou starú perlu močkytaví mladé zúfalstvo, uvoľnená v plaveckom geste, ruky ramien, strúchlivo, tesne ostrihanou hlavou, tónou zlatistých tónov, s delfínnym krptom, s dievčenských, hladko vykrojenou tíšinou, veľostných oblín, rozťatých, ľahko zvonenou privečinou, ktorá znova všetko spojí vo chvíľach naplňujúceho závadu. Z potvorených úst vymoká božský ligot nemo snívajúci sny. Pleť alabaster. Po vpiku šípu ani stopy. Spíš celú noc takmer anielsky hlboko a vonku v šírom vzduchu sa takmer nehýbenie a nebadanie topí v temnotlbietavý sneh. To nie je voda ani Božie perie. A milujúci milovaní v priehľadnom tichu noci sa celú zimu jeden sneh neustále pomaličky taví a druhý sa to viditeľný v ňom strieborný uhne celkom súčasne. Na všetkých miestach teraz zľahka blúzni dýchajúca pleť, všetko skrývajúce nahoty. Hlbokým ponorením do spánku ju sama nedokážeš bezvýhradne obsiahnuť. Necítiš váhu, len vyzlečenie z pútu. Dotýkajú sa sotva viditeľné nočné pohyby a ľahkonohé zimné zvieratá. Ty v bielom šume spiacej peny na povrch vydáš iba užialený ston. Ach, milujúci a milovaní, čo s vami chodí a čo spí s vami. Hodiny nejdú, polnočný posol je bez správ nemý. Nad pod mestom usína masnice jablčí. Sixth elegy, the angel's back extract. And in the pit of things our commitment lies. You read only what is traced by the silent eye, next to objects and shadows on the back of walls, and just past the edge of words, inaudibly it sings. But what can arrest that song, and not itself blaze up and burn away? How much can he gulp down, the lion by your legs, sunk in the shallow gold of slowing wakefulness, pure incarnation of our memory? After long embrace and love-making full of cries and sighing, you lie motionless, asleep on a bare sheet rippled in countless silent folds, hand-filled with fire, young desperation quietly moulding an ancient pearl, relaxed in the slender shoulders, swimming gesture, and sorrowfully close-cropped head full of golden tones, and dolphin's back, and girlishly smooth carved, and nook where snow-white roundnesses are cleft gently by a damp hollow, which again connects, all in the moments of fulfilling vertigo. From your half-open mouth, a divine gleam of mutely dreaming spittles leaks, skin alabaster, not a trace of the arrow's piercing. All night you slumber among angel deep, and outside in the pure air there is almost no motion, and the darkly glittering snow unnoticed melts. There is no water, nor God's plumes. Ah, lovers and beloved, in the transparent breath of night, all winter long one snow unceasingly turns slowly molten, and a second, scarcely visible, congeals, silvery in it simultaneously. Everywhere now the breathing skin of all concealing nakedness gently hallucinates, plunged deep in sleep. You cannot comprehend it unconditionally. You feel no weight, only being stripped of bonds, night's movements, hardly visible, and the light-footed winter animals touch.
Armády noci. V tme vonku prudko prší. Po celú noc po rozmoknutých dvoroch štvachtajú kroky nepriateľských armád. Masaker vedie až do rána. S kričiacim dychom vyráža do protiútoku, čelo mi horí, obloha jasná, dvory celkom prázdne, nikde ani nový. Svetlé a suché ticho nemá dna. The armies of the night. It rains heavily in the dark outside. All night through soaking courtyards, the enemy's army's footsteps squelch. A massacre goes on in the scrubs till morning. With screaming breath I launch my counter-attack. My forehead burns. Clear sky, courtyards, completely empty. No one anywhere. The bright and dry silence is bottomless. Matný groš. Chceli sme niečo uvidieť, aj keď sa nič vidieť nedá. Hrob je prázdny. A prázdne sú aj naše príbytky. Hľadáme jasné stopy po krvi, ale nachádzame si len sliepnejúci kov na rukách. Ten nás zo skutočnosti usvedčí. Môžeme žiť takto ďalej, bez tela, na dne a nepomyslieť pritom na kosti. Svetlo od zeme stúpa, mesto len ďalej púzuje a tečie. Tieň neplatí a tma je skúpa. Nahý smet žiari v prázdne radosti. Dull penny. We wanted to see something, even if there's nothing to see. The grave is empty, and empty also are our dwellings. We are seeking clear traces of blood, but we find only the glimmering metal in our hands. That proves reality against us. Can we live on like this, bodiless, in the pit, and not think of bones? Light rises from the ground. The city merely continues, pulsing and flowing. Shadow does not pay, and darkness is miserly. Naked thirst radiates, and void of joy. Tradícia púšte. Slnko vysoko stojí, obilie znova žltne a kto si stále chodí budúcou slabou plnou trápenia. Kameň až horí, klobúky miznú, strašia kým majú ľudské hlavy, ich tiene v rastúcom zlate sa vôbec nemenia. Tradition of the desert. The sun stands high. The corn again turns yellow, and someone is still walking on the future straw that's full of trouble. Stone is burning hot. Hats disappear. Scarecrows have human heads. Their shadows in the growing gold do not change at all. Biele miesta. Vlastný jazyk sme v cudzine zahydli a cudziny sme sa nenaučili. Obchody sú plné slov, ale nepredávajú reč. Napredujeme bez vynúdenia čistej lásky a bez udania smeru. Zastavujeme sa, hýbeme sa, smedný a tichý. Len biele miesta uprostred bielých miest. Blank spaces. We forgot our language abroad, and we didn't learn the foreign tongue. Shops are full of words, but they do not sell speech. We push ahead without coaxing a pure sound or setting a course. We stop. We get moving, thirsty and silent, only blank spaces amid the blank spaces. Čosi ako zviera prichádza v slabých porivoch podvečernej oblohy pod pretrhajúcimi sa oblakmi. Cítiš v neurčitom náznaku to naliehanie na pomedzi stelesnenia prízraku a hryznutia. Aj sebe niekedy hovoríš ty a nevieš vôbec, čo zásadné to tvárou v tvár môže znamenať. Úsmev nemôže materinsky vystúpiť z priepasti, ktorú dosadíš za mená vecí, čo si neznáme, líhajú do nahého svetla pod lampy. Nemôžeš pomenovať ani preškrtnúť všetky tie nejasné podoby budúcej tváre bez úst, ktorej reč nedokážeš pocítiť, rútiať sa ďalej po diaľnici uprostred času, ktorý práve vidí.
Something like an animal comes in the feeble gusts from the early evening sky beneath rupturing clouds. You feel in the vague intimation that urgency between a spectre materialized and a bite. Even to yourself you say you at times, and you have no idea what that face-to-face can mean essentially. A smile cannot rise mother-like from the abyss. You have planted behind the names of things that lie down, unknown in the naked light under the lamps. You cannot name or strike out all these indistinct forms of a future face without mouth, whose speech you cannot apprehend, hurtling ahead down the highway amidst time that has just gone by.